Check the mic. 1, 2, 1, 2. Yo, yeah. Yo, yo. Let's go. Takže skoro jako začnem, tak takovou malou storku, krátkou storku. Mám takovou zlatou malou susedku. Tak som zavolal, že či mi chce prísť pomôcť obrať rybezle. Povedala, že áno. Tak hneď mamina vybavila takým veľkým vedrom. To je samozrejme malé dieťa, viete, ako oberá rybezle. No, 2-3 bobulky, to je všetko, už sa jej nechce. A ako mi tak hodnotila záhradu, tak došla do stredu trávnika, sa tak rozliada, sa tak zamyslí a hovorí mi, mala by si to už pokosiť. Takže, asi tak. Ahojte, vítam vás u videa, čo mám nového v máji a v júni a na čo sa môžete tešiť. Čo mám nové, určite je to kopu vecí, čo som nových zase vytvoril, najmä pre Products Explorer. Vytvoril som tam nové logo, kompletne prerobené. Vytvoril som kompletne nové home intro. Vytvoril som kompletne nové outro aj intro, pričom outro som dvakrát prerábal. Dvakrát raz som ho prerábal, ešte tam tak trošku lepšie. Takže mi môžete v kvíľať vedieť, ako sa vám teraz páči súčasný taký ten layout alebo ten výzor Products Explorera graficky aj z hľadiska intier outier, že či to zase postupilo nejak dopredu, či to zase napreduje, či naozaj tá moja tvorba aj grafika, všetko čo do toho vkladám, ten čas, aj peniaze, aj tú kreativitu, či to naozaj má zmysel, či naozaj je to na nejakej už takej vyššej úrovni. Okrem toho som od 22. mája pripravoval obrovskú sériu. Je to momentálne 92 syntetizátorov virtuálnych, kompletný prehľad s tým, že ich je 95, 3 dáme ešte do popisu, lebo to už nebudem asi na to robiť, na 3 syntetizátory nebudem robiť videá. Naozaj je to obrovský prehľad, opäť to bude na Product Explorery. A prečo tieto VST syntetizátory? Je to kvôli tomu, že už klasické syntetizátory už nie sú na trhu, už proste ich vytlačili softverové riešenia, nakoľko tie softverové riešenia majú ďaleko viac možností, hlavne sú oveľa lacnejšie, ako keď máte klasický keyboard. Samozrejme, momentálne prevládajú na trhu viac MIDI keyboardy ako syntetizátory, nakoľko syntetizátory potom prechádzali do DAW systémov a opäť DAW systémy sú už zase ako softverové riešenia, takže tie hlavné, by som povedal, kľúčové veci, prvky, ktoré prinášajú syntetizátory ako same o sebe, ako hardwareový celok, sú momentálne plne nahraditeľné alebo nahradené softverovými riešeniami, ktoré ponúkajú ďaleko viac funkcií a ďaleko viac možností ako klasické hardwareové riešenia. Takže na Product Explorer uvidíte veľký prehľad týchto syntetizátorov, kde som potom snažil sa držať takú líniu, lebo na začiatku som začínal to, že urobím 15 syntetizátorov, potom že 20, potom som mal top 25 a postupne to rástlo. A preto som zistil, že nikde na internete nebolo viac ako, čože raz som našiel, že 50 syntetizátorov, ale to boli také, ten článok ako mal tam dosť dobrých, ale ja som prešiel na 92, respektive 95, takže dá sa povedať, tá moja séria videí bude pravdepodobne unikátna, keďže nikto takto nezdokumentoval, čo momentálne na trhu. A nie sú to len komerčné, čiže len platené, sú to aj bezplatné riešenia, takže môžete vyskúšať všetko. Veľmi veľa vecí je demo verzie, takže dajú sa stiahnuť a skúšať. Veľa vecí som si nakúpil, takže budem postupne vytvárať aj samostatné videá pre jednotlivé syntetizátory, takže naozaj práce bude veľmi veľa. Možno, že niektoré moje skúsenosti ohľadom tvorby hudby a spoznávania tohto softverového hudobného sveta budem dávať aj na MTG Showku. Aby ste mali zhruba prehľad, čo teraz letí, aké sú také najpoužívanejšie zásuvy alebo pluginy, zásuvné modely pluginy. Čo vlastne je dobré mať, keď robíte so zvukom alebo keď robíte hudbu. Aké sú také odporúčané pluginy, respektíve opäť tu na, sa snažím hľadať to najlepšie, čo na trhu. Vždy, keď niečo nájdem a som si myslel, že je to asi to najlepšie, tak vždy nájdem ešte niečo iné. A je to aj kvôli tomu, že postupne prichádzajú nové a nové nástroje, nové firmy, nové verzie a tak ďalej. A vlastne o nich nikto nikdy že sa nezmienil. Aj v mojom videu sú hneď tu, že tri novinky, ktoré prišli za
2-3 mesiace, že úplne ho, to nenájdete ešte ani v článkoch, čo sa zaoberajú, alebo v špecializovaných magazínoch na hudbu, ešte tieto nástroje alebo syntetizátory nie sú spomenuté. Takže naozaj to bude to obrovský mega prehľad, na ktorý som pyšný a robil som to vyše mesiaca, bola to makačka. Takže teraz sa snažím každý druhý deň zverejňovať po jednom dieli, takže naozaj bolo to veľmi veľa práce, takže dúfam, že bude to aj nejako ocenené aspoň nejakými lajkami alebo novými odberateľmi. Čo sa týka ďalej, momentálne mám problémy, YouTube stále mení svoje veci a momentálne zmenili svoje apičko, to znamená, že ja čo mám weby pristúchajúce k mojim YouTube kanálom, tam som mal zautomatizované, že keď som vždy vydal nejaké videá, som si pustil skript, ktorý som si naprogramoval a mi to vygenerovalo všetky videá, ktoré sú nové a potom boli pekne náhľady na mojich web stránkach. Momentálne už asi 4 mesiace alebo 3 mesiace mi skripty nefungujú, nakoľko YouTube zase niečo zmenil, momentálne neviem absolútne čo, nikde nie je o tom zmienka a tak ďalej, tak rozmýšľam ako ďalej, aby som aktualizoval tie moje weby, aby to bolo ako synchronizované s tým, čo je na YouTube, nakoľko rozdiel medzi aktuálnym stavom mojich webových stránok a YouTubeových stránok je už teraz dosť značný, najmä pri Project Explorer, kde už je možno aj 40-50 videí nových oproti stavu, ktorý tam je. Toto sa budem snažiť vyriešiť v krátkom čase. Tiež chcem opäť porovnávať fotoaparáty, keď zase vyšli nejaké nové, mám tam už pripravené, že ktoré chcem porovnávať, len opäť je to veľmi časovo náročné, aj tie informácie zhaňanie, keďže veľa informácií, ale niektoré informácie také chýbajú, tak sa to snažím získať z iných stránok, alebo prípadne z manuálov a dohľadať tie informácie z technických špecifikácií, aby som ich mal, to je opäť také prasnejšie videá, ale budem v tomto pokračovať, ako majú dosť veľký úspech. Tiež mám ešte niekoľko unboxingov z minulosti, ktoré potrebujem vydať, nakoľko už sú predstočené, len to treba spracovať. No a takisto o videa na programovanie postupne budem dávať, nakoľko tém na programovanie mám hrozne veľa, už si nepamätám, na čo všetko som robil v scenáre, takže o toto bude asi ťažšie sa do toho dostať, čo som vlastne chcel tým videám ukázať, povedať a tak ďalej, ale hovorím tých scenárov, mám veľmi veľa pripravených, len to treba všetko natočiť, čo je zase časovo veľmi náročné. No a ešte pozerám, že čo som si tu napísal. No každopádne budem sa venovať momentálne dosť veľa hudobným videám. Myslím z hľadiska toho, že mám nakúpené veľké množstvo softveru, audio softveru. Takže budem robiť detailnejšie videá o týchto jednotlivých softveroch, väčšinou sú to syntetizátory alebo nejaké pluginy, respektíve efekty a podobne. Ale s tým súvisí aj ďalšie, že budem vlastne slovenčine robiť videá, nakoľko kopu tých pluginov je dobrých aj pri tvorbe videí. Napríklad nie každý má kvalitný mikrofón a zvuk z mikrofónu tým pádom môže znieť neideálne. A ja mám viacero mikrofónov, vlastne to bude ďalšia téma, o ktorej chcem točiť neskôr. Chcem porovnať kvalitu mikrofónov, a že naozaj sa treba zamerať na kvalitné, tie drahšie mikrofóny a hlavne nepozerať marketingové údaje. Ja som tiež kúpil jeden mikrofón z takých marketingových údajov, že čistý zvuk kvalitný. Nedá sa porovnať s tým mikrofónom, ktorý používam momentálne, úplne iná kvalita. Takisto závisí aj od zvukových, to bude všetko špecializovaná téma, nakoľko momentálne asi vidíte, že nenatáčam do počítača, ale natáčam na špeciálne zariadenie, takže o tom, ako robiť zvuk vo vyššej kvalite, o tom vidíte špecializované video. Každopádne, ak máte nejaké problémy, tak plánujem vám ukázať, ako odstraníte napríklad šum zo svojho mikrofónu, keď je mikrofón nekvalitný, tak máte tam dosť veľký šum. Dá sa robiť rôzne triky, ja som to minule zamaskoval, poviem to tak vtipne. Som začal točiť a sused mi tu začal kosiť. Takže som mal v pozadí vzduch od kosačky, no a ako som to zakryl, dal som do pozadia hudbu. Takže dá sa aj väčšími trikmi niektoré nedostatky zvuku zakryť. A potom niektorými špeciálnymi efektami zase sa dá zvuk zdokonalý trošku zlepšiť. Napríklad ja, keď vidím niektorých australských youtuberov, ja som prekvapený, aký mám dobrý zvuk. Takže ako naozaj ten zvuk, aspoň ja osobne nikdy som nebol spokojný s mojím zvukom, čo ja mám, ktorý ja používam. Neviem, či nie som zvyknutý na svoj hľad, ja si skôr myslím tá kvalita. Vidím teda tých mikrofónov, každý mikrofón
má inú kvalitu zvuku a vlastne aj o tomto bude to jedno video, kde aj čo sa natočí videa, kde mám svoj hlas, tak vlastne budete môcť porovnať to tak zostrihám, budete sa môcť porovnať ten vývoj hlasu, ako mi išiel, kvalita hlasu, ako išla. Takže o tomto bude také pekné video. Vlastne bude tam dosť veľa videí po slovenčine na YouTube showke, ako sa točí video, ako sa robí so zvukom, ako sa robí svetlo. To sú také tri základné veci, bez ktorých sa nedá pohnúť, ako aj momentálne teraz točím v útokách bez svetla. Takže vidím, že nie som úplne, že moja scéna je momentálne taká tmavšia, tak toto zase budem sa snažiť, alebo sa pokúsim to dosvetliť zase v rámci strihu vo videoeditore. Takže naozaj pri tvorbe videí treba veľa aspektov od kamery, osvetlenia, zvuku. Naozaj niektorí majú veľmi dobré videá. Na slovenskej scéne není až tak veľa dobrých youtuberov. Hlavne veľa youtuberov používa vulgarizmy, čo ja osobne nemám rád. A podobne na tom aj takok, ale musím povedať, že niektoré videá aj po kvalitatívnej stránke, a to som aj napísal do komentárov, má naozaj, ani to len on, sú to aj ďalší, niekedy aj Naked Bananas, keď im niekto vypomáha. Raz tam bol, tuším, že Vlado, potom tuším, že tam boli zrebný Frlajs, alebo od nich niekto, tak naozaj vtedy bolo vidno aj tá kamera, aj strip, proste bolo to proste trošku niečo iné, iný level a potom sa si vrátil späť do tých kolaj, čiže tam je vidno, že niekedy to vedia aj iní youtuberi slovenskí, ktorí nemajú až, nedosahujú takú kvalitu, veľmi dobre natočiť, príklad je Moma. Moma tiež má takedy perfektnú scénu, dá si jednoduchú scénu, fakt, ale vymaká nás svetlo, horšie má zvuk, zvuk je veľký problém a ozvena a ja s tým bojujem, nakoľko nerobím to v malej miestnosti, robím to vo veľkej miestnosti momentálne, ktorá je fakt vysoká, vysoké stropy mám, je to tu naozaj veľké, takže tiež mám problém s ozvenou, ozvena je taký neduch. Je na to aj, sú na to aj pluginy na odstranenie ozveny, ale to vám degraduje celý zvuk. Sú to nejaké algoritmy, ktoré postupne spôsobujú to, že vedia tú ozvenu redukovať, ale aj hlas vám začí tak skákať. Proste nedá sa to nejak softwareovo úplne tá ozvena dať dolu, tak vtedy naozaj treba skúšať rôzne triky aj ohľadom tohto, že ako eliminovať ozvenu alebo čo použiť proti ozvene, aj na toto bude video. Hovorím, že tých scenárov mám viacero, nechcem hneď tu napovedať čo ako fixnúť v ozvenkách, lebo potom by tie videa boli o ničom. Ale naozaj toto všetko treba riešiť v rámci videí. Takže toto všetko pre vás budem pripravovať. Voľne tá frekvencia, MTG showka, pokiaľ zatiaľ nemá také čísla, tak snažím sa raz za 2 týždne, ale ako vidíte, už sa stalo, že aj 3 týždne som nemal čas vydať. Hlavne teraz kvôli tomu, že som robil vyše mesiaca tie syntetizátory. Naozaj to bolo hrozne veľa roboty okolo toho. Bolo to hrozne pracné. Kary som si musel dopodrobne naštudovať, pozrieť, zanalýzovať. Dokonca s niektorými som pracoval až po natočení, kedy som zistil hrozne veľa vecí užitočných, ale už tým, že robil som iba krátky prehľad, kde som sa zameral na to, že pustím nejaký arpeggiator, čiže nejakú sekvenciu zvukov, aby to malo nejakú melódiu, dynamiku, potom začnem jednotlivé také single nástroje, do toho som dal potom melódiu, ktorú dávam na všetky rovnako, aby bolo vidno, ako tie nástroje znie v takom podaní, v takom podaní, v takom podaní, takže naozaj ten prehľad tých syntetizátorov bude bol dosť pracný, hrozne mám materiálu, vlastne ako vždy nevyšlo, by sa stali aj nejaké veci, ktoré som chcel znovu točiť, niektoré dny mám skončiť, takže som sa musel ponáhľať s tým, bol som počasovo tiesne, lebo niektoré dny mám boli 14-dňové, niektoré 30-dňové, niektoré 7-dňové, niektoré 10-dňové, takže naozaj to bolo to veľmi náročné, aj zase mi to ukázalo, čo je na trhu, v akom rozsahu. A niekedy zase mám dojem, že niekedy stačí jeden kvalitný takýto nástroj a pokrie všetko. A niekedy sa si poviete, že musíte mať tie nástroje všetky, lebo vždy vám niečo chýba a je dobré, keď to vidíte plne pokryť všetky vaše potreby. Takže naozaj bolo to veľmi náročné. Dúfam, že to video bude mať nejaký úspech, lebo 95 syntetizátorov v takomto prehľade to ešte nikto nenatočil. Takže uvidíme, či to bude mať nejaký úspech. Ako som spomínal v predchádzajúcom videu, už vyzerá, že budem v odzovkách pomalečky zarábať. Pomalečky zarábať znamená to, že nebudem reálne zarábať, nakoľko tie príjmy mi boli veľmi smiešné, ale už budem splniť všetky kritériá na to, aby som mohol získať peniažky, takže samozrejme reálne si nechám až na nejaký budget, ktorý bude rozumný a ten až potom vytiahnem, až potom budem zarábať, nakoľko už pri takejto činnosti si človek potom musí založiť živnosť, podnikanie a tak ďalej. A to momentálne pri príjmoch, ktoré tam vychádzajú pár euro,
nemá zmysel, takže z tohto pohľadu tam nastavím nejaký limit finančný a od tohto limitu potom tie peniažky si asi vytiahnem. A to je všetko budúcnosť, základ bude, že bude video o tom, čo všetko som musel preskákať, čo všetko som vytvoril, čo všetko som pomenil, koľko veľa práce ma to stálo, mám zaznamenané čísla v nejakých intervaloch, že ako som rástol, zrovna ste mali prehľad, že to nie je len tak, že urobím video a bum, už zarábam peniažky, môžete mať šťastie, môžete byť čikorní, môžete byť talentovaní, môžete byť sympatickí, môžete nejako zaujať, vtedy vám to ide jedna radosť, môžete byť ako ja a snažite sa ako sa snažíte, ide to veľmi pomaly, takže naozaj je to náročné tá práca tvorby videí. A hlavne ja v tom vidím takú kreatívnu zložku, má to posúvať ďalej, učím sa nové veci a do budúcna verím, že budú rôzne spolupráce, ktoré ma zase posunú ďalej. Takže to je tak zhruba, čo mám nové v máji a v júni, čo pre vás pripravím do budúcna, aké som mal niektoré problémy, alebo v čím sa bežne stretávam, aké problémy a tak teším sa na vás zase na budúce. No, to nebolo moc vtipné.